Milí študenti Univerzity pre moderné Slovensko, teším sa, že sa opäť stretávame pri našich prednáškach, tentokrát v 3. trimestri 5. ročníka našej univerzity. V tomto trimestri sa budeme venovať najmä otázkam 25 rokov skúseností z postkomunistickej transformácie. Ukážeme si príklady krajín, ktoré uspeli, aj tie, ktoré neúspeli, prečo jedni uspeli, druhé nie. Vychádzať budem z knihy The Great Rebirth, čiže Veľké znovuzrodenie s podtitulom Lekcie z víťazstva kapitalizmu nad komunizmom. Túto knihu odporúčam do pozornosti všetkým, ktorí majú záujem o podrobnejšie informácie o týchto témach. Do tejto knihy som prispel kapitolou o slovenských reformách, ale keďže o slovenských reformách sme sa podrobne bavili v našej univerzite v prvom trimestri 3. ročníka, Slovensku sa dnes, respektíve v tomto trimestri venovať nebudem. Takže prvá prednáška sa bude venovať Poľsku. Nazval som ju Poľsko, pionier postkomunistickej transformácie. Nie je to teda náhoda, že začíname Poľskom, pretože Poľsko naozaj bolo týmto a je týmto pionierom. Aj pretože v Poľsku sa komunizmus rozpadol ako prvý. Čiastočne slobodné voľby sa konali už v júni 1989 a od septembra 1989 malo Poľsko ako prvá postkomunistická krajina nekomunistickú vládu, v ktorej vtedy komunisti mali len rezort vnútra a rezort obrany. Ale najmä, čo bolo dôležité, Poľsko ako prvé už od začiatku roka 1999 spustilo program radikálnych ekonomických reforiem a veľmi podobný program bol potom o rok neskôr pod vedením Václava Klausa spustený v Československu. Lídrom a tvárou poľskej ekonomickej transformácie bol Lešek Balcerovič, ktorý bol v tom čase podpredsedom poľskej vlády a ministrom financií, ale hlavne bol architektom týchto reforiem. Takže ak by sme chceli hľadať naozaj najvýraznejšieho reformátora, toho pioniera reformátora, tak to bol práve Lešek Balcerovič. Dovolte mi teda aj pár slov o ňom ako o osobe. Lešek Balcerovič pôsobil od konca 70. rokov ako mladý vysokoškolský učiteľ na Varšavskej Vysokej škole ekonomickej a zaoberal sa práve otázkami problematiky a problémami reformovania, zlepšenia fungovania centrálne plánovanej ekonomiky, aj poľskej, aj vo všeobecnosti. Vytvoril tím mladých ekonómov a venoval sa tejto otázke do hĺbky a postupne nadobúdal čoraz viac presvedčenie, že komunistický režim a centrálne plánovaná ekonomika sa nedajú reformovať, že ich treba zásadne zmeniť. Teda stotožnil sa s názorom Ludvíka von Misesa, že, citujem, efektívna reforma socializmu spočíva v návrate ku kapitalizmu. Koniec citátu. Takže keď Solidarita sformovala vládu, prvú nekomunistickú v septembri 1989, Lešek Balcerovič dostal ponuku pozície podpredsedu vlády a ministra financií, zodpovedného aj za celkovú koordináciu reforiem, aj za rezort financií. Ekonomická situácia v Poľsku bola v tom čase veľmi, veľmi zložitá. Poľsko bolo aj veľmi vysoko zadlžené, bola vysoká inflácia a Poľsko malo aj, ako som povedal, veľký zahraničný dlh. Aj táto ťažká východisková situácia Balceroviča presvedčila o tom, že je potrebný radikálny reformný program, nie nejaké čiastkové reformy. A ten program bol založený najmä na liberalizácii cien, úspornej menovej rozpočtovej politike, liberalizácii zahraničného obchodu, vnútornej vymeniteľnosti meny a privatizácii. Veľmi podobne ako program, ktorý o rok neskôr bol spustený v Československu pod vedením Václava Klausa. Ako o tom píše Lešek Balcerovič, bolo mu jasné, že tá stratégia je riskantná, ale bol presvedčený, že k dispozícii je len táto riskantná alebo beznádejný postup. Preferoval teda túto riskantnú stratégiu pred beznádejnou. Balcerovičov plán sa zakladal na pomerne jednoduchej, ale veľmi efektívnej schéme, že teda treba diagnostikovať východiskovú situáciu, treba zároveň predikovať, predvídať vonkajšie prostredie, treba zadefinovať želateľný cieľ, kam chceme ekonomiku dostať a potom treba zadefinovať politiky, ktoré dostanú ekonomiku z toho bodu 1, z východiskového stavu, za podmienok vonkajšieho prostredia, bodu 2, do bodu 3, do želaného stavu. Ako som povedal, program bol spustený od začiatku roka 90. V roku 90 bol pomerne úspešný, priniesol pomerne rýchle výsledky. V roku 91 už prišli isté komplikácie, najmä preto, že v tom čase bola vojna v Perskom zálive, rozpadol sa celý sovietský blok, takže tá situácia bola o mnoho
komplikovanejšia. Napriek tomu ten program, Balcerovičov program priniesol veľmi rýchlu stabilizáciu a rýchle výsledky, pričom cieľovým stavom Balcerovič zadefinoval ako cieľový stav slobodnú trhovú ekonomiku s maximálnou mierou súkromného vlastníctva a s maximálnou mierou liberalizácie, pretože bol presvedčený, že takáto ekonomika a takéto reformy prinesú rýchly ekonomický rast a rýchlu konvergenciu, čiže približovanie sa k vyspelým krajinám západnej Európy. Ten priebeh reforiem teda bol pomerne úspešný, avšak došlo aj k niektorým chybám a mohol byť aj úspešnejší, keby nie tých chýb. Balcerovič popri tých ťažkých vonkajších podmienkach vidí chyby aj v tom, že sa im nepodarilo udržať na úzde niektoré verejné výdavky. Najmä konkrétne spomína, že došlo k veľmi vysokému nárastu dôchodkov počas rokov 91 až 93 a tiež, že sa výrazne spomalila privatizácia. Na konci roka 91 sa konali voľby, po ktorých už Balcerovič vo vláde nepokračoval, ale reformy, aj keď pomalšie, pokračovali ďalej. Potom sa Balcerovič vrátil v rovnakej pozícii do vlády v roku 1997, teda ako podpredseda vlády a minister financií, a znovu sa snažil urýchliť reformy. Aj sa mu to vo viacerých oblastiach podarilo, ako bolo urýchlenie privatizácie, deregulácia, dôchodková reforma, vymožiteľnosť práva. Po 3 rokoch jeho strana z vlády odišla, najmä preto, že koaliční partneri odmietali uplatňovať a schvaľovať vlastne potrebné reformné zákony. Za jeden z najväčších nedostatkov Balcerovič, ako píše v tejto knihe, považuje to, že sa mu nepodarilo zaviesť radikálnejšiu daňovú reformu, podobnú, aká bola zavedená v Estonsku alebo neskôr aj na Slovensku počas druhej Dzurindovej vlády. Takže v zásade sa dá konštatovať, že Poľsko bolo lídrom reforiem, pretože začalo prvé. Lešek Balcerovič bol tou osobou, ktorá vlastne stála v pozadí týchto reforiem. A myslím si, že práve reformy vedené a riadené Lešekom Balcerovičom boli jedným z podstatných dôvodov, prečo Poľsko dnes patrí medzi tie najúspešnejšie transformujúce sa postkomunistické krajiny. Ďakujem vám za pozornosť.